Tancuješ, v minulosti si aj podnikala, teraz práve sme sa stretli pri dizajnovom štúdiu. Nie si niekedy trošku už unavená z toľkých aktivít, respektíve aj z tých rokov v showbiznise, lebo to je náročné aj na psychiku, alebo naopak si natoľko šťastná, že ti to dodáva tak energiu robiť stále nové a nové veci? Ja si myslím, že mám povahový rys môj je byť šťastná. Ja sa zo života radujem, aj keď mi do neho občas vstúpi nejaký problém a prekážka. Jednoducho si život ako taký veľmi vážim. Viem, že je čas na také hlboké veci, ale to tak je. Proste na tejto zemi vymedzený pre každého a ja si ten život chcem užiť. Chcem sa mať dobré ja, chcem, aby sa mali dobré ľudia okolo mňa. Chcem byť na seba pyšná a povedať si, že som urobila pár zmysluplných krokov. A ten showbiznis, ja som rada za to razítko v tomto prípade, lebo mi vlastne umožňuje osloviť iných a tak nejak byť k niečomu aj tak ako viac, ja neviem, užitočná, presne tak. Som šťastná, že sa mi darí už 30 rokov v hudbe a sú stále posluchači, ktorí si kupujú moje CDčka, počúvajú mu hudbu, chodia na koncerty. To je dokonalé a to je hrozný motor, to nejde prestať. Práve každý má v živote asi aj také ťažšie obdobia, aj krajšie, kedy je šťastný, ako ty sama hovoríš. Teraz by sa možno mohlo zdať, že sa to tvoje šťastie prelomilo, alebo nešťastie, dajme tomu aj v tom súkromí, a že si stretla lásku. Bolo to také očakávané, neočakávané, alebo ako sa cítiš momentálne? Nepotrebujem konkrétne mená, nič, iba tvoje dojmy a tvoje feelingy. Cítim sa dobre. Som rada, že prežívam pekné obdobie. Mám v srdci a na duši taký kľud. Napriek tomu, že je veľa vecí, ktoré ma znepokojujú a vyriešené nie sú, ešte dlho nebudú, tak je príjemné mať v živote veci, pri ktorých sa človek tak akože môže uvoľniť a oprieť sa o niekoho a mať pocit, že je tam náruč.